Všetci dobre viete, že žijem v starom meste a tak som zvyknutý aj jesť vonku. Lebo všetko je blízko, lenže je lockdown a tak sa to nedá. Ja som ale bol hladný a doma nič. Tak som sa vybral do svojho oblúbeného kebabu, že si dám svoje oblúbené jedlo. Videl som, že majiteľ je vnútri a tak mu hovorím, hej, predaj mi jeden kebab. A on že, oj, to sa nedá, možno otvoríme v pondelok. Čo v pondelok? Ja som teraz hladný. A tak som sklamaný odchádzal. Preč? Ale on ma spoznal. A na mňa kričal. Hej, Michael, jala, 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 boreka, boreka no je ten je Že zavolaj mi. A ja ti to potom donesiem von, akože donáška. Normálne mu volám, jak v base cez to sklo sa bavím. Hej, prosím si, jeden mix telacieho, kuracieho. Áno, štiplave tiež. Hej, hej, normálne mi to vyniesol von. Ja som si sadol na lavičku, že sa najem spokojne. Dal som si dole to rúško. A som jesť a ľudia, čo išli okolo, e, to si ty, Satmari, dobrú chuť, dobrú chuť, pán sa, komik, dobrú chuť. Ja som sa nemohol vôbec najesť. Tak som sa presunul do kríkov vedľa, že tam konečne si to zdone. A jak sa ide na, tá mačka vedľa mňa pouličná. Ej, to je môj záchod, ja tu serem, čo tu robíš? Už stačí tej korony, stačí.